treťom ročníku seneckého behu okolo Slnečných jazier. Pani viceprimátorka vás takisto privíta a ja vám potom poviem zo pár organizačných vied. Nech sa páči. Príjemný dobrý deň, vážení priatelia. Dovolte mi, aby som vás srdečne pozdravila v mene svojom a mene vedenia nášho mesta. Eurodeťom pani Martina Červeňová, ktorá sa tu napodielala pri organizácii a takisto nás prišlo pozrieť jedno dievčatko, je to Niky Koprivová. Pani viceprimátorkou by sme odozdali pamätnú medailu, nejaké nálepky a tričko seneckého behu. Takisto poprosíme aj Scarlett odozdať. Detičky sa môžu rozcvičiť, zumbarenie je tu na prichystaná, ešte na chvíľočku a vystúpia aj dievčatá z Dance Areny. Takže pretekári, pripravte sa. Pozor, štart! Nech sa páči, takisto len pre vás v rámci 3. ročníka. Ideš. Všetky dospelí, preruškovo dostane na 6 km, preruškovo vás. Hlasovka, je to hlasovka, že poďte točne. Užite sa, užite si. Zriadíme sa pri svojom týmu, môžete zvíťažiť aj zúčastníka. Pán Peter Radič, štartové číslo 156, autoškola a hneď za ním Vladimír.
Máme tu ďalší podpoľka studiek. Takže. A už tu máme ďalší, dokonca troch hneď. Jeden Janka Revertiová, Nitra. Nitra, vážení priatelia, je chvíli takisto veľmi. Poprosím vás, odovzdajte čipíky. Číslo 240. A ďalší chvíli, Petr Šťalan, 10. Opa. Vyhlasujeme výsledky v kategórii ženy. Ďakujem veľmi pekne a vidím makať. Ja by som chcel odovzdať len pamätnú medailu a zaželať pánovi Štefanovi Mirovi ešte veľa rokov pri športovej činnosti v našom meste a ďakujeme veľmi pekne za všetko, čo nám pomáha a pomáha. Ďakujem všetkým veľmi pekne, ktorí nám pomohli a chcem veľmi pekne všetkým poďakovať aj mojim členom komisie, ktorých poprosím o spoločnú fotografiu a ďakujem aj, že ste sa podielali na príspevku pre euro deťom. A posledná vec, vidíme sa 27.9.2014 na 4. ročníku Seneckého behu okolo Slnečných jazier. Ďakujem veľmi pekne, majte sa.